Papaj pomalšie. Papaj? Žer? Ja len aby ti nezabehlo. Prečo sa staráš? Vidím, starám sa. Záleží mi na tom, aby ti nebolo zle. Lepšie? Oveľa lepšie. Si v kine? Dobre hrajú? Ja len... Čo ty, Miško? Nepotrebuješ pomoc? Od teba? Napríklad. Nie, ďakujem. OK, čo je? Vyklop to. Dobre. Roman ma pozval na večeru, tak sa ťa chcem opýtať, či s ním môžem ísť. Či s tým nebudeš mať problém. Ja nie som jeho operka. Ale si jeho ex. Máte spolu dieťa, o ktoré sa spolu staráte. Chceš ho zbaliť? Možno, keď na to príde. Nie. Nehnevá sa na mňa, ale to posledné, čo potrebujem, je, aby si Roman niekoho našiel. Ešte k tomu tu. Tak, dobre, že som sa pýtala. Balanie Romana sa ruší a večera tiež. Ďakujem, že si sa opýtala. Nemáš za čo. Ja si spalím niekoho iného. Je tu ešte niekto v okolí, kto s nikým nič nemal a čakala na mňa? Čierny. Ja tuším aj Valika. Bingo. Hodím si mincov. Skalpel, prosím.